Denne sa dáme za volant, denne najazdíme zo pár desiatok kilometrov. Ak sa niečo stane, viete kam volať? V dopravnom oku si dnes predstavíme jednu z asistenčných služieb – Škoda Assistance. Prečo sme oslovili práve zástupcov značky Škoda? Pretože táto automobilka má dlhoročnú tradíciu, jej vozidlá brázdia naše cesty v najväčšom počte už niekoľko desaťročí a stále sú najpopulárnejšie medzi slovenskými vodičmi. Na slovenskom trhu sa môže Škoda pochváliť najväčšou sieťou autorizovaných servisov. Ak sa o svoje vozidlo staráte poctivo, držíte sa podmienok uvedených v servisnej knižke, dodržiavate intervaly servisných prehliadok a navštevujete autorizovaný servis Škoda, máte nárok využívať non-stop službu Škoda Assistance a aj nárok na doživotnú garanciu mobility. Tento program bol zavedený na slovenskom trhu od 1. januára roku 2000 a poskytuje našim zákazníkom v prípade havárie alebo poruchy asistenciu priamo na ceste vo forme buď opravy vozidla alebo odťahu vozidla do servisu, kde zákazníkovi, respektíve celej posádke automobilu poskytujeme náhradnú dopravu buď formou náhradného vozidla alebo ubytovanie v hoteli. Tak ako sa vyvíjajú autá, tak sa vyvíjajú aj ich servisné služby a značka Škoda tiež nespí na vavrínoch, ale intenzívne sa stará o svojich zákazníkov. Od roku 2009 sme našim zákazníkom rozšírili garanciu mobility o produkt Premium, ktorý kryje nezvyčajné udalosti, ktoré nás môžu postihnúť na cestách, ako je napríklad zámena paliva alebo nedostatok paliva, prípadne stratené či zabuchnuté kľúče vo vozidle. Škoda kráča s dobou a novými technológiami zdokonaľuje zabezpečenie vozidiel proti krádeži, venuje sa aj bezpečnosti posádky, najmä v kritických situáciách. V apríli v roku 2011 predstavila telematický bezpečnostný systém Škoda SAT, ktorý jediným stlačením tlačidla na palubnej doske dokáže privolať pomoc v núdzi, pomocou satelitu monitoruje a stráži vozidlo nepretržite 24 hodín denne aj bez vašej prítomnosti a na jeho poškodenie, prípadný nepovolený pohyb upozorní majiteľa SMS-kou. A nie len to, najnovšou novinkou je aj aplikácia pre mobilné smartfóny. Keďže smartfóny sa stali súčasťou nášho každodenného života, značka Škoda priniesla pre svojich zákazníkov aplikáciu pod názvom Škoda Service, ktorá je dostupná na mobilných telefónoch s operačným systémom iOS alebo Android. Táto aplikácia umožňuje zákazníkom priamo na ceste nájsť najbližšieho servisného partnera značky Škoda. Zároveň poskytuje zákazníkovi detailné informácie o tom, čo robiť v prípade núdze, či už je to havária alebo porucha. Zároveň pomocou tejto aplikácie vie zákazník kontaktovať Škoda Assistance na Slovensku a taktiež v zahraničí. Slovenské cesty sú plné jám po zime a plné nástrah. Náš Rapid má našťastie plnohodnotnú rezervu. Ale čo ak máte vozidlo vybavené lepiacou súpravou a vaše koleso je preseknuté tak, že nemôžete pokračovať ďalej? A vtedy už žiaľ ani lepiaca súprava nepomôže. Ale vy zachováte chladnú hlavu a pokoj, pretože vám vždy a všade pomôže centrála Škoda Assistance. Na Slovensku zavoláte na bezplatné telefónne číslo 0800 11 94 55, v zahraničí plus 421 2 49 20 59 51 a s operátorom odkomunikujete váš problém na vozidle. A pretože Škoda už roky úzko spolupracuje s najväčším poskytovateľom asistenčných služieb na Slovensku, Autoklubom Slovakia Assistance, bude o vás postarané profesionálmi čo najskôr a k vašej maximálnej spokojnosti a bezpečnosti. Na záver vám želám veľa bezpečných kilometrov a nezabúdajte, Škoda Assistance je tu pre vás 24 hodín non-stop.